Mám tu na tanieri nejaké jedlo zaschnuté. Keď on to riešil, tak budem aj riešiť každú maličkosť. No, samozrejme. Veľmi také vodové. Mne tam práve tá ryža chýba. Ale toto je predjedlo. Ak nedlo ešte k tomu by nechceli náhodou. Samozrejme, aký požiča je taký vráť. Podľa mňa tento prístup Ivana k životu je až veľmi chorý. Chcete, aby som sa vám tu dovracal? To je až psychoza. Ježiš, tie reči, bože. Dobre. Veď sme v súťaži. Bože, mám názor. Dobre, Ivana, už mám s teba akurát, tak dosť, dobre. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.